prišiel som na tento workshop preto, pretože ma oslovuje táto práca, ktorá sa dotýka viac vnútra človeka ako len nejakého povrchu a odhaluje teda ďalšie roviny alebo skryté veci, ktoré sa niekde nachádzajú a môžem sa ich lepšie povedzme dotknúť alebo aspoň sa k ním priblížiť. A tri slova sú komunikatívnosť, komunikácia, precíznosť a stretol som tu veľmi veľa príjemných ľudí, takže to stretnutie